Tak vítam vás pri dnešnom unboxingu, kde mi prišiel dneska balíček z Alzy. Tak, z Alzy mi prišiel. Prišiel mi trošku si ložme, mikrofón Trust. No. Takže tento mikrofón som sa tešil, budem ho využívať niekedy na natáčanie nejakých videí, alebo budem ho ešte aj využívať na Skype a tak. Za takú cenu, no, takže stál približne okolo 12 eur. S dopravou to vyšlo 20. Ja som si dal extrémne rýchlu dopravu, tak 20. Vidíme, máme také logo. Je to firmy Trust, som povedal. Tak mne sa strašne páči toto, tak krásne sa to leskne nejak, také obyčajné matné mikrofóny. Pretože tu je 2,5 mm jack. Dobre. Vidíme, že tu je pozlatený jack. 2,5 mm. Prešov. Tak. A tu máme také somariny popísané. Dobre. Kde je? Akože nechápem. Je to slovenské a nemôžeme to prečítať, pretože je tu toto. A nechce sa mi to odlepovať. Vieme, že tu vysoko výkonný mikrofón, prirodzené zaznamenanie. Dobre, nič. Pustíme sa. Takže. My si to unboxíme. Mám tu nôž. A ideme si to otvoriť. Menší strih. Takže pre tých, ktorí to nevedia otvárať, je to jednoduché. Zoberieme si nôž a pekne si to prejdeme. A potom sa nám to už jednoducho otvorí. Tak, ja som si to jednoducho prešiel. A už mi to ide úplne jednoducho. Prídeme. Škať. Tak si to rozbalím a toto nálepka pôjde dole. A teraz tu môžeme prečítať DSK. Vysoko výkonný mikrofón s tlačidlom stlmenia a so stojanom poskytuje výnimočné a čisté prirodzené zaznamenávanie hlasu. Dobre. Takže to som si prečítal. Tu ešte máme tak pekne. Že je tu 3,5 mm jack. Tak, tam mi písalo, že niečo, že 2. A neviem, čo som tam čítal. Ja som, že to je 3. Dobre, moment. Takže, tak a už na nás, no, máme tu tak pekne, tak, už na nás. To je samotne krásne. Mikrofón, wow. Je to naozaj krásne toto. Tak. Dávam menšie strihy, aby som to lepšie ukázal. No. Povedať pravdu, je dosť ľahký. Raz, dva. Ale príjemne sa s ním hovorí. Vidím, že je tu dosť dlhý kábel. Myslím, že tam bol, hej, to asi 2,5 metra. Tak, tam písal kábel. Nie jack, ale kábel. No, tak zaostí to. A vidíme, že je pozlatený. Máme tu ešte stojan. Si to ukážeme. Tak, mne sa to dá čo? Nechcel ustaviť, že máme to tak. Urobíme si možno aj takú menšiu skúšku, ale to budú až ďalšie videá. Tie pôjdu už rovno s týmto mikrofónom. Čiže fakt krásne urobíme si aj snímok. Tak. Čiže hovorím za 20 €. Výborná, kvalitná vecička. Perfekto. Vážne. Som spokojný, ale niekto hovorí, že tie nožky, no. Keď ste nejaký kutil, tak stačí to dať obyčajnú plastelínu, aj keď vy si hovoríte, že to nebude pekné. Alebo môžete si to ešte tou izolepkou, alebo tak, ako to správne vyjadriť. Ja si myslím, že až taký veľmi veľký závažný problém to nie je. Takže odporúčam, akurát ešte taká. To je dosť taká ako keby nevýhoda. Ja si myslím, že je strašne ľahký. Akože je to aj výhoda, ale nevýhoda. Lepšie sa drží mikrofón, ktorý má aspoň trošku také ako keby závažie. Ako pre úplne také pierko, taký mikrofón. Neviem ako vy, mne sa lepšie drží taký. Dobre. Tak ešte raz ďakujem vám za pozornosť
a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.